Nachádzame sa 15 minút od Puchova a máme pre vás na predaj pozemok s krásnymi výhľadmi. Celková rozloha je 4058 m². Niekedy je ťažké si predstaviť, ako budú nehnuteľnosti na pozemku vyzerať, preto sme si pre vás pripravili vizualizáciu. Na hranici pozemku sú pripravené 4 elektrické prípojky. Pozemok sa nachádza v rekreačnej oblasti nad Belužskými Slatinami. Môžete ho kúpiť v celku alebo štvrtinu. Vodu je možné riešiť studňou a dostanete sa sem aj autobusom, neďaleko je zastávka. A s pozemkou je to len krok do lesa. Ak vás ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Daniela Vladimirová a rada vám pozemok ukážem osobne.